otvorené do korán. Pre ľudí, ktorí prichádzajú miery, vstupné v duši voda, ozajstná nie na papieri. Kolíšeme sa do rytmu menta, žiadna porota nehodnotí, nie. Môžeme do síta užiť si leta. Hej, chceme na tom noži hrať, spievať do tanca tancu len. Nikdy nezastaví, my ľudne nedáme šancu. Riekom je, keď tomu človek verí, tóny sú jasným znamením, ozajstné nie na papieri. Hej, chceme na ponoži hrať, spievať do tanca tancu len. Nikdy nezastaví, my ľudia nedáme šancu. Thank you.